Do dnešnej demoscény sme si pozvali ďalšieho zaujímavého tvora. A samozrejme tvorcu DEM. Vítam medzi nami Bazeho, ahoj. Ahojte. Baze, na čo momentálne pracuješ? Momentálne sa na písičkách venujem také špeciálnej kategórii DEM, ktorá sa nazýva 256-bajtové intra. To sú krátke intra. Áno, účelom je do 256 bajtov vytvoriť čo najkrajší efekt. A ktoré sú lepšie, tie kratšie alebo dlhšie? No, dlhšie sú zamerané viac menej na dizajn, kdežto u tých kratších ide hlavne o programátorské triky a technickú stránku veci. V akých programoch pracuješ? Tak konkrétne tieto intrá sa vyvíjajú zásadne v Assembleri, takže kto by chcel začať, musí sa naučiť tento jazyk. Kdežto tie väčšie demátie sa programujú aj v C-čku. Do akej kapely alebo skupiny patríš, tak? Patrím do skupiny 3SC. 3SC. Aké máte úspechy za sebou? Tak, podarilo sa nám párkrát vyhrať Demobeat alebo Demoparty Syndicate. No a taký posledný väčší úspech sme zožali s Demom Tube, ktoré sa dokonca objavilo aj na konferencii SIGGRAPH v texaskom San Antoniu, čo je jedna z najväčších konferencií o počítačovej grafike vo svete. Na čo z toho teraz máš? No, dobrý pocit predovšetkým. Baze, dnes sme sa síce pýtali, že na čom pracuješ, ale na čom momentálne pracuješ? Momentálne rozbiehame s našou demogrupou trošku väčší projekt, ktorý by mal byť viac zameraný na dizajn a nie na technologickú stránku. A jeho názov by mal byť, pracovný názov je The Loop. A o čom to bude? No, malo by to byť niečo medzi demom a animovaným filmom a nechajte sa prekvapiť. A kde si to môžeme pozrieť? Tieto demá sa obvykle publikujú na internete, aj naša demogrupa má svoju vlastnú www stránku. Môžete ju nájsť na adrese www.3sc.sk. Fajn. Čím sa ty inšpiruješ pri tvorbe dem? No, častokrát je to otázka náhody. Je to niečo, čo ma napadne v autobuse, alebo niečo, čo si prečítam v knižke na internete. Potom si ten nápad nechám rozležať v hlave a keď už mám také konkrétnejšie rysy, tak napíšem takú približnú kostru programu, zistím, či to bude fungovať a keď viem, že to bude fungovať, napíšem to na ostro. Ďakujeme Bazovi za rozhovor. Vy ste sa možno nechali inšpirovať, tak do toho vytvorte svoje prvé demo. Demoscéna tu bude aj na budúce. Na niečo som asi zabudla. Neviem na čo. Nakúpila si? Áno. Vlasy si odfarbila? No, trochu. Nastriekala si sa sprejom? Áno. Oči máš namalované? Nezabudnite nás sledovať aj na budúce.